Dnešný tréning na suchu bol zameraný na odrazovú silu nôh a tréning na ľade bol zameraný na korčuľovanie s pukom a bez puku. Dnešný suchý tréning bol zameraný na rozvoj koordinačných schopností horných a dolných končatín. Na tréningu na ľade sme sa venovali najmä rozvoju korčuliarských zručností v jazde vpred.